Kto bude posledný pri schodoch je hnilé vajco. A viete prečo? Pretože začína Parkour tábor. tento týždeň znova začína šarkaniáda, no a ja som zobral deti športovať. Kde sme? Sme v parkourovom parku. No však jasné, kde inde by sme boli, že? Ale detičky sa musia trošku oťukať, nie? Máme tu profesionálov. Nášmu trénerovi Romanovi som spravil najlepšie zábery, pretože je... Najlepší. Čo tu stojíš jak vykričník? Ale deti si potrebovali vyskúšať aj priamo v akcii, ako parkour bolí, To čo bolo? alebo ako sa má skákať. Čo si myslíš o tom, Matúš? No ja neviem. Tento celý vlog je o Romanovi. A tým, že môj chrbát ešte stále nie je fit, tak som Romanovi hovoril, čo má skákať. A Roman skákal. Potom sme si s deťmi prešli základné techniky výlezu, takisto som im ukázal, ako bezpečne dopadávať z prekažky, tak aby si neoblížili. Deti boli nadšené, ale tým, že bolo vonku znova 4000 stupňov a bolo mega teplo, tak Roman sa vyzliekol. Takisto sme ukázali deťom aj techniku húpania, ako by to malo vyzerať v praxi. A vysledujte priebeh celého nášho tábora a vidíme sa zajtra.